Janku Majerníkovú sme s našou kamerou navštevovali v podstate pravidelne počas prípravy Národnú klasiku amatérov v Kolumbuse. Málo čo sme síce rozprávali, to je pravdou, takže teraz si to my nahradíme. Aktuálne sa nachádzame v Brne, kde Janka absolvovala fotografovanie, takže poďme najprv rozprávať o fotografovaní, potom o tej príprave na súťaž. Ako si si užila fotografovanie pre Nutren, prezraď mi. Takže ahojte. Fotografovanie som si užila na 100%. Páčilo sa mi to, aj keď to bolo trošku namáhavé, trvalo to dosť dlho, ale bola som na to pripravená dopredu, že to nebude krátka záležitosť. Veľmi ma to bavilo a myslím, že aj v tomto som sa našla. Ako dlho si fotografovala? Lebo si povedala, že fotografovanie bolo dosť dlho. No, v podstate sme tu prišli na 9:30 a skončili sme teraz, čo je 5:30, takže myslím, že dosť dlho. Je to nejakých 7 hodín. Čo bolo pre teba najťažšie na tom fotografovaní? Zvládnuť tie požiadavky toho fotografa, alebo počúvať ľudí, ktorí boli okolo, kvôli tomu, že veľa ľudí do toho rozprávalo, každý mal nejaký názor, ale v podstate trebalo sa nejakým spôsobom zjednotiť? Určite... Vyhoviť všetkým bolo najviac ťažké, keďže z jednej strany vizažistka mi tam stále upravovala niečo, z druhej strany tento povedal takto, pán fotograf povedal takto. Trebalo tam doplniť, napríklad som urobila dobrý výskok, ale trebalo tam hodiť aj výraz a ešte zapojiť do toho aj hlavu. Takže takéto kombinácie všelijaké rôzne boli pre mňa také trošku ťažšie, ale nakoniec sme to zvládli a aj ma pochválili, takže myslím si, že som to zvládla na prvýkrát super. Fotografovanie väčšinou končí tým, že fotograf ukáže fotky tomu modelu alebo modelke, ukazovali ich aj tebe, že? Áno, a som veľmi spokojná a prekvapená, celý tím bol super. Ďakujem všetkým aj skvelému fotografovi, skvelému grafikovi, takisto vizážistke, ma krásne upravila a proste všetkým, čo tam boli zo spoločnosti Nutrend, že sa mi tak venovali, bolo to perfektné, ďakujem. Videl som, že prišla sa pozrieť na teba aj majiteľka spoločnosti pani Zedníková, čo ona hovorila na teba, na tvoj výkon, ktorý si predviedla pred fotoaparátom. Tak myslím si, že bola spokojná, nebola tam síce do konca, ale tak usmievala sa na mňa a mala taký pozitívny výraz, takže si myslím, že bola spokojná a dúfam teda, že nesklamem ani tými fotkami. No, ja som niečo točil, čo sa týka toho fotografovania, ale pozorne som sledoval hlavne tvoju formu a ja myslím, že teraz vyzeráš pomerne dobre alebo slušne na to, že do súťaže nám ostáva 2 týždne. Na čo by si chcela ešte zapracovať, prezraď mi? Samozrejme nohy. Ešte idem sťahovať nohy, teda to je tá moja bodka na záver, ktorá sa mi stále podarí až posledný týždeň, keď tie nohy dám úplne do kľudu, kedy v podstate otečie všetka nadbytočná voda, ktorú tam mi drží pre ten tréning, pretože ja, jak hovorím stále, strašne veľa na nich trénujem, ja už to mám v hlave, že musím tie nohy, takže oni sú už určite pretrénované, ale nevadí. Už to teraz dokopem a verím, že ten posledný týždeň teda dám úplne pauzu, vypnem na nich a že to všetko zíde dole a bude to super. Ja však viem, že si trošku preorala ten tréning. Viem, že si tam zaradila nejaké nové veci, ktoré si v minulosti nezaradzovala, takže niečo o tom? No, určite som zmenila tréning hlavne v tom, že som vynechala stroje, váhy. Robila som veľa vecí s pomocou fitlopty, potom zdvihy na zadok, na lavičke, v schodoch som robila, keď som robila schody, tak doplňala som tam stále nejaké to zanožovanie pri výstupoch, teda po tých schodoch a takéto, hlavne veľa takých aerobných gymnastických cvíkov, veľa opakovaní, ale bez závažia. Čiže je to trochu zmena a dokonca mám väčšie svalovky, ako keď som cvičila na strojoch, čiže každému radím zmenu, lebo zmena, myslím si, že to je základ. Treba aj pomeniť tie cviky a vyskúšať niečo nové, aby to ten sval dostal impuls, že no, a dala si mi niečo nové, OK, ideme na to. V svojom prípade, ako často meníš tréningy, prezraď mi? Snažím sa každé také 4 mesiace držať ten,
aktuálny tréning a potom to zmeniť. Ale niekedy, a ja sama si niečo do toho vymyslím, hej, ak teraz, ja keď aj teraz takto to zapájam, že robím vršok a pomedzi super setky alebo super série teda si hodím nejaké to švihadlo alebo skáčem výskoky spolu s roznožovaním a také tie, veľmi ma baví vymýšľať nové veci, lebo ma nebaví ten istý dookola tréning a aby to bolo také kreatívne, zábavné pre mňa, aby proste ma to bavilo, aby som to nemusela robiť, že musím. My ťa sledujeme od roku 2011. V podstate ja si pamätám na to tvoje prvé súťažné vystúpenie. Úprimne povedané, no vyzerala si tam strašne. Strašne. Ale pravdou je, že vlastne potom tá tvoja forma pomaly stúpala hore. Zatiaľ najlepší výsledok je druhé miesto z majstrovstiev sveta v roku 2011, kde si skončila druhá, za Nikolou Vajterovou. Nikola je teraz profesionálka, ty ideš opäť na Arnold Classic. Za akými ambíciami? Moje ambície, chcem byť vyššie ako minulý rok. Čiže minulý rok som skončila na 6. mieste, tento rok chcem byť vyššie. Tak uvidíme, že čo to je vyššie, ako nepohnevam sa, keby som to vyhrala, by som sa určite nepohnevala, no ale zase, jak som už povedala viackrát, ani plakať nebudem, keď to teda nevyhrám, že teda sa hodím o zem, že ach, dokeľ, už som to nevyhrala, zabalím všetko, nie. Chcem byť lepšie ako minulý rok, tak. Rovnaké ambície, to znamená zvíťaziť má aj Milan Šátek, ja som vraval, že pre mňa dobrý výsledok je ten, kde je medaila, alebo je medailová pozícia, to znamená top 3. Ak by si skončila, povedzme, v top 3, bola by si alebo nebola spokojná? Určite bola, pretože už to je splnená ambícia, že byť lepšia ako minulý rok. No ale aj v tej top 3 by to bolo najkrajšie to prvé, top 1. Jasne, rozumiem. Ty sa vidíš v podstate pred zrkadlom pravidelne. Rovnaká otázka, akú som adresoval Akošovi Dobošovi. V čom je Janka Majerníková v tomto roku iná ako tá, ktorá súťažila na Arnold Classic amatérov v roku minulom? Keď myslíš v roku minulom ako na Arnoldovi, tak určite som svalovo viac disponovaná, nakoľko minulý rok som mala síce časovo tak isto na prípravu, ale bola som tam po operácii a nemohla som tak sa sústrediť teda na tie tréningy, ako sa na nich sústredím teraz. Takže si myslím, že minulý rok som bola dosť trošku teda mekšia a teraz mám pocit za seba, že som taká pevnejšia, určite sa tam nejaké to kilečko svalovej hmoty nalepilo, teda aspoň verím, že sa nalepilo a po ďalšie určite chcem teraz hlavne upútať aj tou prezentáciou a tým všetkým, pretože to je veľmi dôležité v bikinách, výjsť na pódium a hneď tam zahviezdiť, čo som minulý rok trošku, dá sa povedať, dokafrala, pretože to semifinále som asi nebrala až tak vážne a myslím si, že som mohla dať do tej prezentácie na tom prvom, úplne prvom vystúpení na pódiu viac. Ja iba doplním, že vlastne Arnold Classic amatérov prebieha tak, že všetky súťažiace po jednej prichádzajú na pódium, predvedú tie povinné postoje, to znamená, že v prípade bikini fitnessiek to sú tie štvrť obraty a vlastne odchádzajú preč a na základe toho ich potom rozhodcovia nejakým spôsobom zatriedia do skupín a vzájomne porovnajú. Dobre si pamätám. Presne tak. No a to som ja trošku, a myslím si, že tam som trošku takisto zaváhala a to videnie na to pódium nebolo také, ak by mohlo byť. V čom je iná príprava na tohto ročný Arnold Classic amatér v porovnaní s tým rokom predchádzajúcim? Určite aj strave. Som zmenila, k strave som zmenila tam prístup, pretože aj teraz na jeseň som to riešila takými skôr už hladovkami a tak, lebo som sa zlakla toho, že na začiatku to proste nechcelo ísť, keďže napríklad aj teraz je už piata v podstate sezóna, ktorú ťahám. Začína piata sezóna pre mňa. Súťažím tretí rok a stále jar, jeseň, teraz je to zase. Arnold v podstate medzi sezóna, pretože Arnold je medzi sezónou. Tak určite to telo je veľmi vyčerpané, potrebovalo by oddych. A v jeseni už teda nechcelo ani reagovať. Ja som sa toho zlakla, začala som hľadovať. A to bola najväčšia chyba, čo som mohla spraviť, pretože teraz som prišla na to, že teraz tak ani netrápim. No základ raňajky určite a jak som ti už spomínala, tak ten cukor
v podstate držím na úzde, ale dávam ho, čo sa predtým nestávalo. Viem o tom, ty si mi to niekoľkokrát vravela, že tebe tá forma postupne graduje. To znamená, že ty stále máš najlepšiu formu na tej poslednej súťaži v danej sezóne alebo v danom období toho roka. Čo robíš preto, aby tá forma už teraz vygradovala na Classic Amateur? No, prezradiť? Prezradím, že robím si také akože fiktívne súťaže doma. Čiže keďže nemám možnosť niekde teraz ísť na nejakú súťaž, tak som si urobila aj týždeň dozadu takéto hranie sa s vodou a tak. Proste trošku som stiahla teda aj ten cukor skoro v podstate na nulkách, ale teraz som to už držala na tej najnižšej hranici, teda, ktorú som mohla. Trošku som skúšala odvodniť, nie úplne tak drasticky, aby to telo nebolo vyčerpané. No, teraz som to trošku druhýkrát stiahla, teda aj ten cukor, idem v podstate na tej bielkovine, len na raňajky dám trochu, tú najnižšiu moju, čo sme zvolili teda. A tak dúfam, že tá tretia súťaž by mala byť v podstate už nefiktívna, ale Arnold Classic, že tam to vypáli tak, jak to má, verím tomu. Vidíš na sebe nejaké zmeny? To znamená, mení sa tá forma počas tej manipulácii predsúťažnej? Áno. Ja to práve vtedy vidím, keď v podstate akože mám súťaž, aj podľa kýl, aj podľa toho, lebo ja sa hlavne merám a vidím, či tie centimetre padajú, či tá váha padá a áno, je to stále lepšie. Je to aj teraz druhýkrát, čo to akože robím tú fiktívnu súťaž, dajme tomu dneska to fotenie, tak tá váha je lepšie. Aj váhovo som na tom lepšie, aj centimetrovo som na tom lepšie. Ty si spomenula niekoľkokrát, že ty máš problém s tými stehnami. Vieš mi povedať rozdiel centimetrový medzi obvodom, povedzme, stehna, nie v objemovke, ale v mimo súťažnom období a v súťažnom? U mňa je toto problém, že je to dosť veľa, podľa mňa. A vyskočiť mi tam v pohode na jednej nohe, teda sa bavíme o jednej nohe, aj 6 cm rozdiel. Čiže to je dosť, ten objem nohy je o dosť väčší. To by som chcela do budúcnosti meniť, proste. Už teraz sa mi to trošku darilo teda po tejto poslednej súťaži v Prahe, že som sa, proste ja sa nemôžem nažrať po súťaži, nemôžem sa prežierať a keď tak maximálne, ak ho hovoril, aj sme sa dohodli teda aj s priateľom, že maximálne ten deň v tej súťaže, teda po súťaži a ešte druhý si niečo dobre dať, ale potom skočiť naspäť do tej zdravej stravy a proste žiadne prežieračky alebo takto, lebo u mňa to hneď vyskočí nenormálne hore a hneď to ide do nôh. Rozumiem, tak dúfajme, že vlastne ten deň súťaže v tvojom prípade bude sobota, lebo sobotu je finále a po finále budeme mať dôvod sa poriadne nájsť. Vieme, kde je taká dobrá čína v Kolumbuse, takže určite tam sa naložíme. Ja verím, že tak bude, ako si povedala, to znamená, budeme mať dôvod sa tešiť a radovať a ja verím, že ten pobyt v Kolumbuse aj v New Yorku dopadne dobre. Veľmi pekne ďakujem za rozhovor, držím prsty, nech sa darí. Rovnako ako v prípade Akoša a ďalších slovenských reprezentantov, budeme mapovať aj tvoju ďalšiu cestu na Arnold Classic amatérov, pobyt v USA a informácie budeme prinášať pre náš portál islabs.biz a samozrejme pre partnera Nutrend. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. A ja ďakujem veľmi pekne, pozdravujem spoločnosť Nutrend, všetkých poslucháčov, sledovačov islabs portálu a Jakubka Kopčeka. Čaute.